Čaves, ďalší týždeň za nami a ja ťa vítam pri ďalšom novom Reptagu. Momentálne si možno zachytili, že sa nachádzame v úplne iných priestoroch. Momentálne sme v e-trafiku, obchode s elektronickými cigaretami, lebo meníme priestory aj my. A o čom sa tento týždeň budeme baviť? Určite všetci ste to už zachytili, že Nicki Minaj tu mala mať koncert, ktorý sa zrušil. Ale napríklad Matisse s Kenny Ruffom budú mať vonku nový album a už púšťajú z neho single. Taktiež o Myselfovi a jeho poslednom tanci. Poďme na to. Celý týždeň sa na slovenskom internete neriešilo vôbec nič iné, iba zrušenie koncertu Nicki Minaj. Ten sa mal odohrať 22. februára v Bratislave na štadióne Ondreja Nepelu. Mimochodom musím podotknúť, že tento štadión mal kapacitu 10 000 ľudí, ale vypredaných nebolo ani 50% z tejto kapacity. Čím to bude, to ti nepoviem. Nicki Minaj aj prišla, ale prišla neskoro a potom ani nevystúpila. Ona to odôvodnila tým, že organizátori neboli pripravení na tie všetky kolotoče a nemali dobre nastavenú elektrínu. Títo však úplne odmietajú. Pravda je taká, že oni vyrazili neskoro z predchádzajúcej zastávky a keď tu už mali byť všetky kamióny, posledný z predchádzajúcej zastávky len vyrážal. Tým pádom sa nestihol postaviť ani stage. Hold. Všetci sme čakali, že takto to dopadne aj u našich maďarských susedov v Budapešti. Takto ale nedopadlo, tam po 6-hodinovom čakaní nakoniec aj vystúpila, za čo sme všetci vďační a mohli sme si ju tam pozrieť. Hold, tam mali asi elektriny dosť. They don't have the power in this building to make this show work. Matisse má vonku nový klip s Kenny Ruffom Home Alone. Ak si myslíš, že to má niečo spoločné s Kevinom, tak si potom na veľmi veľkom omyle. Skôr sa jedná o atmosférický track, v ktorom môžeš Matissa počuť jeho autentickej polohe, čiže taký polospev rap, ktorý je doplnený Kennyho nežným beatom a spolu dokopy zapadá ako Tetris. Chalani by mali na jar vydať spoločný album, tak by sme zvedaví, ako to bude hrať a držíme im palce. A stojím pevne ako Gondo, aj keď ma žere vlastná hlava ako mordo. Wow, wow, bojujem s hordou. Myself nie je zrovna typ človeka, ktorý strieda ženy ako ponožky. Už keď som ho zaregistroval, na rapovej scéne mal tú istú ženu, ktorú má aj momentálne a spolu s ňou majú aj syna. Najnovší track sa volá Posledný tanec, kde vlastne toto celé opisuje. A je to už vyše tých 10 rokov, čo svoju ženu zavolal prvýkrát do tanca a ja mu prajem, aby mu to vydržalo ešte raz toľko. Takže si kľudne o tom môžeš vypočuť v tejto latino tancovacej veci. Tancujeme v noc, tancujeme dom, tancujeme hodiny a tancujeme show. Track týždňa u mňa vyhráva Hopsin s trackom The Old Us. Keď tohto MC-ho poznáš, tak vieš, akou ťažkou životnou situáciou si nedávno prešiel. Keď nie, ja ti ju priblížim v skratke. Takže mal priateľku. Táto priateľka ho ale podvádzala, kým on bol na túr. Podvádzala ho s jej osobným trénerom, potom robila aj striptérku a aby toho nebolo málo, sa dozvedel, že je tehotná. Či je otcom, to doteraz nevie a ani to nezistí, lebo stihla ho nahlásiť polícii, že ju bil, čo pravda ale nebola a momentálne má zákaz vstupu do celej Austrálie. Nahral o tom aj celý posledný album, v ktorom ju úplne maximálne zdisoval, čomu sa ja osobne vôbec nečudujem. Ale tiež je len človek a urobil to, čo urobí naozaj málo ľudí a odrizol si z ega a vo vzťahu to urobí naozaj veľmi málo ľudí a už len preto to si ho vážim a nahral track, v ktorom opisuje všetky pocity o vzťahu a neopisuje ich v tom najhoršom svetle. Lately you ain't showing no love. You act like I never knew you. We need to stop the games right now. Let's stop the games, baby. Act broke at the backbone of the trap, so feds don't with the rap flows, get a crap load. Ammo like I'm Castro when he had foes. That go like a gag code. Lúčim sa s vami s týmto dielom, myslím, že sme doniesli dosť veľa informácií. Teším sa na vás o týždeň, nezabudni dať like, poprípade to zazdieľať a sledovať celý hashtag.sk a rovnako s ním aj Reptag. Čau, čau.